V tomto videu sa budeme venovať regenerácii sliznice dýchacích ciest. Srdečne vítam všetkých. Sliznica je ochranná vrstva vystelujúca naše duté orgány, ktorá tvorí klský povrch pokrytý vlhkým hrienom. Jej štruktúra sa podobá štruktúre pokožky, s tým rozdielom, že je tenčia a jej povrch nie je pokrytý rohovou vrstvou. Z tohto dôvodu sú cievy v hlbších vrstvách viditeľnejšie a preto má sliznica žiarivo červenú farbu. Sliznica vystiela žalúdok, čreva, dýchacie cesty, močové cesty, očnú dutinu aj pohlavnú sústavu. Sliznica sa nachádza v plúcach, pri jeduškách, v nose, nosových dutinách aj v hrdle. V tomto videu sa budeme predovšetkým venovať regenerácii sliznice v dýchacích cestách. Oplatí sa uvažovať o regenerácii slizniča. Pri zápale priedušiek, upchatom nose, opuchu sliznice, zápale prínosových dutín, zápale nosovej sliznice, vyschnutom hrdle a nose, zápale čelových dutín, alergii na peľ, astme a aj pri chochoope. Prvým účinným nástrojom, ktorý máme v rukách na regeneráciu povrchov dýchacích slizníc je soj, teda chlorid sodný, ktorý môžeme aplikovať inhaláciou. Existujú zariadenia na vytváranie slaného vzduchu, ktoré je vhodné používať napríklad v kancelárii alebo v spálni, teda na miestach, kde sa zdržiavame dlhší čas. Vdychovaná soľ uvoľňuje hlien a upchaté miesta. Má protiplesňové a antibakteriálne účinky, dezinfikuje, čistí a má zmäkčujúci vplyv na sliznicu. Pobyt v solnej jaskyni má podobný účinok. Čistí plúca a priedušky, pomáha uvoľniť usadené hlieny. Ošetruje a chráni tento vnútorný povrch pokožky, teda sliznicu. Druhú pomoc získavame z vitamínu A. Na zvlhčenie a premazanie rôznych slizníc je vitamín A najdôležitejšou zlúčeninou. Preto je nevyhnutný aj pre oči, napríklad pri suchosti očí. Nízka hladina vitamínu A zvyšuje pravdepodobnosť infekcií slizníc všade v dýchacom systéme. Nos a hrdlo nám rýchlejšie vysychajú. Vitamín A sa nachádza predovšetkým v potravinách živočíšneho pôvodu, ako sú pečeň, ryby, maslo, vajcia, trestia pečeň a syry. Beta-karotén, ktorý sa nachádza v rastlinách, musí naša pečeň premeniť na vitamín A, no žiaľ táto premena prebieha len s veľmi nízkou účinnosťou. Na vitamín A sa premení len niekoľko percent. Ďalšou možnosťou, ktorú môžeme využiť, sú éterické oleje. Oplatí sa hľadať kvalitný eterický olej. V tomto prípade sa naozaj neoplatí šetriť, pretože eterický olej vdychujeme do nášho tela počas dýchania, čiže ho v tomto prípade nepoužívame zvonka. Prevaríme vodu, potom ju odstavíme z ohňa a pridáme eterický olej, pokojne aj viac druhov, 10 až 15 kvapiek. Potom si hlavu prikryjeme uterákom, nakloníme sa nad nádobu a vdychujeme páru s eterickým olejom. V prvom rade sú pre sliznice dýchacích ciest veľmi dobré eterické oleje z mäty piepornej a eukalyptu. Ochladzujú a osviežujú sliznicu aj dýchacie cesty. Pomáhajú uvoľniť a rozšíriť pľúca aj nosové priechody. Eterické oleje z kadidla a oregána majú silné antibakteriálne a protiplesňové účinky, takže nimi môžeme zmierniť zápal na sliznici. Hlavnou účinnou látkou kadidla je beta-pinén, v oreganovom oleji je to karvakrol a tymol. Veľmi prospešný pre sliznicu dýchacích ciest je cesnák. Takže konzumovať cesnák v surovom stave na dennej báze je určite dobrý nápad, ak chceme zlepšiť kvalitu nášho dýchania. Svoju sliznicu možné podporiť aj spirulinou. Jej užívaním sa môže znížiť výtok z nosa, upchatie nosa a svrbenie. Vážny dezinfekčný a protizápalový účinok na dýchacie cesty má aj extrakt z olivových listov, ktorý je tiež účinným protizápalovým prostriedkom. Počas postu, či už ide o prerušovaný pôst alebo dlhší, 24 či 48 hodinový pôst na šťavách alebo vode, sa výrazne aktivuje autofágia, najúčinnejší samoliečiaci mechanizmus nášho tela, keď sa poškodené bunky sami zničia a rozložia. Pri opuchnutej alebo upchatej sliznici sa nachádza množstvo nežiaducich buniek, ktoré počas obdobia nejedzenia sami odchádzajú, teda naše telo ich odstráni. Týmto sa dýchacie cesty prečistia, opuch klesne, sliznice sa rozšíria, rovnako aj nosové priechody a pľúca. A nakoniec aj behom, bicyklovaním či plávaním môžeme ovplyvniť sliznicu. Už 20 až 30 minút behu môže výrazne prečistiť nos.
Sliznica sa prečistí, osvieží a navyše tým udržiavame v kondícii aj naše srdce a pľúca. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak chceš, aby si toto video pozreli aj ostatní, daj mu like, zdieľaj ho s ďalšími a nezabudni sa prihlásiť na odber kanála, ak si to ešte neurobil. Prajeme ti veľa travna. Uvidíme sa už čoskoro v ďalšom videu. Dovtedy nech je zdravý s tebou.